Nový ročník hokejovej extraligy je poznačený pandemickými problémami. Viacero tímov už popresúvalo niekoľko zápasov pre pozitívne testovaných hráčov na koronavírus. Popračanov to zatiaľ obchádza, ale nie úplne. V piatok síce nastúpili na svoj domáci zápas proti Banskej Bystrici, nedeľnejší duel v Michalovciach je však odložený. Nedeľnejší duel v Michalovciach je zrušený pre výskyt koronavírusu v tíme Zemplínčanov. Popradskí Kamzíci po výhre 2-1 na Slovane, ale tieto starosti v piatok hodili za hlavu a sústredili sa na zápas proti Banskej Bystrici. V prvej tretine sa toho veľa zaujímavého neudialo. Napriek tomu sa Raspuk do siete dostala to v 11. minúte zásluhou hostujúceho Lukáša Luntera, no to už bola vo štvrtová brána posunutá. Hneď po návrate na ľad sa už však v úvode druhej tretiny tešili z gólu domáci. V 21. minúte vystrelil Lukáš Handlovský, dobre slonil Preissinger a bolo 1-0. Ubehlo pár sekúnd a Kamzíci svoj náskok navýšili. Pre zmenu strieľal Mike Dalhuizen, puk sa obtrel od soleniaceho Patrika Lušňáka a bolo to o 2. V 24. minúte sedel na trestnej lavici Lukáš Handlovský, ale z oslabenia vyťažili ďalší gól Popračania. Dopredu vyrazil Dávid Skokan, neulakomil sa a ponúkol puk Patrikovi Svitanovi. Ten bez prípravy z uhla upravil už na 3-0. V rece s gólmi sa roztrhlo, skórovali aj hostia. Pred Vošvrdom bol v 32. minúte nekompromisný Hayden Verbeek a dotlačil puk do brány. Našťastie sa darilo prvej formácii Popradu a odpoveď na inkasovaný gól prišla rýchlo. V 35. minúte to na seba zobral Marcel Hašťák a po nevydarenom zákroku Matej Gajan prenechal miesto v bráne Baranov Adamovi Vajovi. A koncert elitnej jednotky pokračoval. Opäť dostal v breaku príliš veľa priestoru Marcel Hašťák a v 38. minúte poslal gólový pozdrav aj striedajúcemu brankárovi. Tretia tretina sa ešte ani nezačala a už bolo veselo. Do vlasov si skočili pri nástupe na ľad Petr Ulrich s Hunterom Drewom a tiekla aj krv. Úvodné buly sa oddialilo kvôli rozdeľovaniu trestov. Vášne opadli a Kamzíci pokračovali vo svojej hre. V 48. minúte hrali presilovku a po peknej kombinácii ju poľahky využil Dávid Skokan. Popračania ovešali bránu Baranov ako vianočný stromček. V 55. minúte si našiel miesto na strelu Patrik Svitana a zavesil pod brvno. Stanovil tak konečný výsledok na 7-1. Z našej strany myslím si, že veľmi taká slušná prvá tretina z hľadiska taktického, kde sa nám darilo držať súpera. Povedzme na dištanc v druhej tretine, dva góly hneď po štandardnej situácii, jeden hre 5-5, druhý 4-5. Tretí gól v našej presilovke, štvrtý dosť, by som povedal, taký nešťastný z pohľadu brankára. Myslím si, že za tohto stavu už super absolútne. Mal kontrolu nad svojou hrou, hrali s veľkou ľahkosťou a podarilo sa im streliť ďalšie góly. Do stavu 3-1 nás podržal brankár náš Vošvrda, lebo tá Bystrica mala tam dosť niekoľko veľmi nebezpečných situácií. A potom aj v tom celom prebehu zápasu rozdielnosť, a preto aj ten výsledok 7-1 sa zrodil tým, že tá rozdielnosť brankárov bola pomerne dosť značená. Ak sa program Extraligy znova nerozhádže, Popračania by mali nastúpiť najbližšie opäť doma, a to v piatok 16. októbra o 18:00 proti Novým Zámkom.